Čaute, moje meno je Karol Gruling a nachádzame sa v košickom office spoločnosti Nest Digital Engineering. Posledných 30 rokov sa venujeme písaniu softvéru pre spoločnosti po celom svete. A dnes by som vám chcel ukázať, ako to u nás vyzerá. Poďte sa na to pozrieť. Oli, ty si naša delivery manažerka, ktorá zodpovedá za náš tím Michelin, čo je jeden z našich najväčších tímov, ktorý tuto na Slovensku máme. Minulý rok sme s nimi oslavili 10. výročie spolupráce, no a tento rok sa nám zásadne darí. Vyhrali sme kopec nových projektov a hľadáme nových ľudí, tak prosím ťa, Oli, koho to vlastne hľadaš? Hľadáme ľudí z lokálnej IT komunity, ktorí sú z Košíc a okolia, prípadne z východného Slovenska, ktorí by mali záujem pracovať s novými technológiami na dynamickom projekte, kde je možnosť profesionálneho rastu a spolupráce teda s kolegami, expertami, ktorí už sú súčasťou nášho tímu. Sú to ľudia, ktorí by sa mali venovať electric mobility oblasti, ktorá je v tomto období pomerne aktuálna a zaujímavá. A mali by to byť QA inžinieri a full stack softwaroví inžinieri. Počujem full stack, tak ja si pamätám, že rok, dva dozadu sme hľadali ľudí, ktorí boli vyhranení na Java, vyhranení na Vue.js. Vyzerá to tak, že s adopciou AI technológií sa tieto rozdiely medzi jednotlivými tech stackmi stierajú a hľadáme viac takých flexibilnejších ľudí. Je to tak? Áno, presne, je to tak. Naši kolegovia majú k dispozícii AI tooly, ktoré môžu využívať pri každodennej práci a vlastne touto možnosťou sa nám rozširuje priestor na to, aby mohli zabrať širší záber ako v minulosti. Čiže môžu pracovať zároveň na frontend úlohách aj backend úlohách. No super, no tak to najradšej by som oprášil svoje developerské skills a pridal sa k tebe do týmu, no ale nemôžem, tak držím ti palce v tom, aby sme teda najali toho, koho potrebujeme a aby sa náš tým ďalej rozrastol. Ďakujem. A ja. Jakub, ty si našim priekopníkom v agentic engineeringu. No a toto, čo my tu robíme, je brownfield software development v veľkom korporátnom prostredí, obrovské platformy. Táto konkrétne, na ktorej pracuje, že 13 miliónov riadkov kódu a nasadzovať agentov a agentic workflows v takomto ekosystéme nie je vôbec sranda. Prosím ťa, čo sú za teba najväčšie úskalia adopcie generative AI v takomto korpo svete? No, myslím, že aktuálne, keď sa pozrieme na ten trend z AI a ako to vyzerá v Silicon Valley, tak častokrát má si človek pocit, že mu už ten vlak aj ušiel, tým, kde sa oni pohybujú. A tak ako si práve povedal, u nás ten korporátny svet alebo systém je trošku iný. Zákazníci dávajú väčší dôraz na výslednú kvalitu a tiež na spĺňanie rôznych, či už legislatívnych alebo nejakých noriem. Takže u nás je ten postup trošku pomalší, ale určite o nič menej zaujímavý. No a ja viem, že my o agentic engineeringu nielen čítame a počúvame, ale reálne ho aj implementujeme. Tak prosím ťa, ktoré časti delivery lifecycle už máme augmentované z AI? No to ako hovoríš, snažíme sa postupne vlastne každú tú časť nejak podporiť agentom, aby sme zvýšili tú produktivitu ľudí. Aktuálne máme úplne tie základné prvé časti, kde vlastne ešte pripravuješ si storku, plánuješ nejaké zmeny. Následne implementáciu máme ďalšieho agenta, ktorý to naimplementuje, ďalší to napíše k tomu testy, updatne dokumentáciu. A naposledy som teraz hral vlastne s agentom, ktorý mi takúto výslednú storku zobral a začal mi ju testovať manuálne, skúsil si prehľadať a sám prišiel na to, čo má poklikať a ako toho testovať. No a ty si čo robil počas toho, keď toto všetko robil agent? No ja som na ňu pozeral a pozeral som, čo robil vlastne. Na kontrolu, human in the loop, tak ako sa patrí. Áno. Super, no tak to potom nie sme až tak ďaleko od toho Silicon Valley, podľa mňa ani tuto v našom prostredí. Tak good job a pokračujeme v adopcii. Čau Mišo, čo sa ti to tu deje na počítači? Vidím tu
6 kódov. Ja som veľa počul o tzv. 10x engineers, no zatiaľ to vyzerá, že si na stage 6x engineers, ale to je tiež celkom dobré. Prosím ťa, čo sa toto deje? Vieš mi to tu opísať? Tak 6 plus 1 predsa. 6 plus 1, 7x, pravda. Human in the loop. No tak samozrejme sú určité typy taskov, ktoré vieme absolútne automatizovať, ako nejaké migrácie nejakých starších projektov alebo tak proste to mi tu môže bežať a sa môže venovať úplne niečomu inému. Ty máš obrovské množstvo experiencí v softwarovom engineeringu ako Java developer a táto nová doba prináša akýsi tlak pre softwarových inžinierov, aby sa boli schopní posunúť viacej do agentic engineering sveta. V čom je to podľa teba iné oproti, nazvime to, konvenčným technikám písaniu IPS and LSIS? Tak ja si myslím, že najväčší akože ten skok pre toho developera je, že musí sa naučiť viac manažovať, ako keby tú prácu viac plánovať dopredu, čo sa ide robiť, čo sa ide meniť, čo sa ide programovať a bohužiaľ zmieriť sa s tým, že to programovanie ako také už nie je tou hlavnou náplňou jeho práce, ale je to hlavne o tom plánovaní tej práce pre AI. Myslíš si, že takúto zmenu bude musieť prejsť každý developer? Ja si myslím, že určite a ak ešte niekto nezačal, tak mal by rýchlo začať. Teraz poďme za Mírom, ktorý vedie náš tím boja proti finančnej kriminalite a rovnako ako všetky ostatné týmy, aj ten jeho adoptuje AI pri svojej práci. Poďme sa pozrieť na to ako. Miro, čau. Nazdar. Bankovníctvo, financial services je extrémne regulované odvetvie, extrémne citlivé, obrovské množstvo compliance a pravidiel, ktoré musí software v tomto prostredí spĺňať. AI disruptuje všetky odvetvia a predpokladám, že financial services nie sú výnimkou. Prosím ťa, nauč ma niečo, o čom možno neviem. Ako ty vnímaš impact AI na financial services? Tak v súčasnej dobe AI impact má všade. Čo sa týka bankového sektora, tak tam je to možno zatiaľ nie až také viditeľné, ale vzhľadom na to, že digitalizácia tu je roky a neustále napreduje dopredu, tak v podstate aj náš boj proti bad guys, ktorí sa snažia prať špinavé peniaze, je takisto stúpa a je čoraz tužší. Takže už nie je to ani o tom, že AI by robilo pranie špinavých peňazí, ale robí to brutálne sofistikovane v zmysle, že to robí úplne normálne a všedne. A my ako tí detektívy, ktorí máme identifikovať takéto podozrivé správania, takisto musíme vytiahnuť rovnaké zbranie alebo lepšie zbranie a to sú takisto AI. Challenge, ktoré máme a ktoré zase sa zvyšuje to, že hľadanie takýchto podozrivých transakcií a kúlek a tak ďalej je veľmi náročné, pretože objemy dát sú obrovské. Už to nie je o jednotnom podvode, ale sú to siete podvodov a komplexita ide výrazne hore a v podstate je to hľadanie ihly v kopke sena. Ak už sa nám aj podarí nájsť finálne tú ihlu v kopke sena, ešte sme možno že v polovičke cesty, pretože prídu regulátori a v tomto bankovom sektore my musíme vedieť aj vysvetliť, prečo sme našli tú ihlu. A toto je ďalšia veľká challenge explainability of AI. A je to zároveň aj veľmi zaujímavá téma. Takže nudíme sa, zabávame sa. AI proti AI. AI Wars. AI Wars. AI Wars. Miro, ty vedieš obrovské týmy, tuto v Nese, vyše 200 členný tím. Ako sa zmenila práca, pracovná náplň s adopciou AI pre teba a tvojich kolegov? Ja by som to povedal, že sa zmenila k pozitívnemu. Pre mňa osobne, a myslím, že toto sa snažím aj šíriť v týme, je to viac fun. Pretože tak ako koderina niekedy bola niche skill, v súčasnosti koderina je skôr, sa stáva komoditou. A
ľudia, ktorí vedia orchestrovať spôsob písania kódu, vytvárania softvéru, tak pre mňa tí sú tí, ktorí budú mať budúcnosť. My sme konkrétne zaviedli, a už som veľmi rád, že už praktizujeme, využívame AI skrz celý vývoj softvéru, skrz celý cyklus od product ownerov, ktorí používajú Cloud Code na dizajnovanie, prototypovanie, spisovanie requirementov. Architekti zozbieravajú široké informácie a pripravujú architektúry, dizajny. Developeri, testery, to je asi tá nosná časť ľudí, ktorí používajú u nás konkrétne GitHub Copilot, ale teší ma, že už začíname aj Cloud Code. No a zároveň potom ešte naši DevOpsáci a deployment a produkčné vrstva, takže AI through Inter SDLC. Vynikajúco. Tak som veľmi rád, že takéto skvelé veci robíme tuto od nás. Je to absolútne fantastic v takejto vysoko níž doméne, ako je Financial Services, tak veľa šťastia, aby ste chytili čo najviac týchto bad guys a díky pekne, že ste si našiel čas. Ideme na nich. Dobre, poďme, díky. Ivo, ty si autorom nášho spektakulárneho rastu. Myslím, že dokonca minulý rok sa vám podarilo vybudovať za 2 mesiace obrovský tým 40 ľudí. Ale nie je to ani o tom, že koľko ľudí, ale je to skôr o tom, že v akom segmente. Prosím ťa, skús ma oboznámiť a vysvetliť mi, že prečo je to také super, čo ste vy dosiahli minulý rok. No v podstate jedná sa o prvý projekt, ktorý nie je zameraný v NESe čiste na software engineering, ale v podstate na širšiu doménu vlastne akoby podpory a maintenance dlhodobého softvéru, hej, čiže vlastne v tomto je ten projekt unikátny, takže síce sa jedná o pomerne veľký projekt, ale skôr je zaujímavejšie to, že tam máme roly, ktoré predtým v NESe sme nikdy nemali, hej, ako napríklad network engineer, alebo napríklad NOC, hej, a tak ďalej, čiže potom ďalej hovoríme o rôznych rolách, ktoré súvisia s professional engineeringom, hej, a ľuďoch, ktorí vlastne dokážu udržať day-to-day operácie nejakého systému, technical support, ľudí, ktorí dokážu obsluhovať rôznych zákazníkov a tak ďalej. Takže vlastne jedná sa skorej o nie čiste softwarový projekt, ale o projekt, ktorý sa snaží udržať dlhodobo nejaký systém running a ktorý interaguje first line so zákazníkom. Ja viem, že ty si developer backgroundom a toto tu je pravdepodobne z úplne iného súdka, ale hovoríš o tom veľmi, veľmi plynulo, takže vyzerá to, že si musel strašne veľa nových vecí naučiť. Už máš Cisco certifikát alebo plánuješ vyznať ho? No, Cisco certifikát mám ešte z univerzity, hej, ale musím uznať, že už veľa z toho si nespomínam. Ale napriek tomu, hej, ako trošku si to musíme obnovať, lebo zase máme na projekte presne takých network ľudí, ktorí dokonca pracujú pomerne zaujímavom móde, že vlastne podporujú 24/7 365 akoby ten systém, takže vlastne máme rôzne shifty, hej, a vlastne tie zmeny sú veľmi zaujímavé a iné, nakoľko vlastne my sme zvyknutí pracovať 5 dní v týždni 8 hodín a tu vlastne sa pracujú 4 dní po 12 hodín. A mnohým ľuďom to vyhovuje, lebo mám akoby 4 days makám, ale potom 4 days mám off, hej, čiže vlastne už tomto je to. Takže 4-dňový pracovný týždeň už ste dosiahli, mnohí o tom snívajú, takže úplne super. Jednu vec si nepovedal, že tento zákazník je svetovou jednotkou na trhu poskytovania call center ako keby riešení, ale chcel by som sa opýtať ešte jednu vec. Ako ovplyvňuje AI vaše odvetvie, ktoré je predsa trošku iné ako software engineering? No, pre náš tým AI je až takou, povedal by som, záchranou v tomto okamihu, nakoľko vlastne, keďže vlastne máme situáciu, keď zákazník vlastne sa snaží s obmedzenými zdrojmi vlastne podporovať pomerne široký región Európskej únie a náš tým má iba určitý počet ľudí, tak vlastne bez AI by
si ani nevieme predstaviť v súčasnosti, ako by sme obslúžili stovky a stovky zákazníckych callov, ktoré vlastne dostávame každý deň. Čiže možno by som povedal, že vlastne náš zákazník vlastne nám poskytuje prístup k systému, ktorý sa nazýva Cognigy, ktorý je vlastne jeden z najväčších conversational AI riešení vôbec na svete, hej. A jedná sa, že fakt ten AI dokážeme tak natrénovať a takému dať inštrukcie, že on dokáže byť plnohodnotný technical support inžinier, ktorý vlastne supluje vlastne prácu našich supportiakov a v podstate ten model je taký plynulý, že človek ani nedokáže povedať rozdiel, kedy sa baví s reálnym človekom a kedy sa baví s našim AI, hej. Čiže v tomto ten AI je pre nás super, hej. Bez toho. To možno mnohokrát aj to AI by bolo viac napomocné, ako keby ten človek na druhej strane toho call centra. Ivo, díky pekne, držím palce v tvojich snahách a v tvojej práci ďalej. Je extrémne zaujímavé, že robíme aj veci, ktoré sú mimo softwarového engineeringu a na takéto obrovskej škále a vysokej kvalite, takže díky pekne. Tak čaute borci, Koničiva, čo vy tu, dvaja? Konnichiwa. Čakáme, kým AI agent dokončí user story a tasky a spomíname na Japonsko. Presne tak, Japonsko bolo úplne iné a úplne iný zákazník. No a vy ste sa teraz vrátili nedávno, že, z business tripu, no tak hovorte a preháňajte, ako bolo? Úprimne, veľmi silný zážitok, nielen pracovný. Japonsko ťa naučí zastaviť a precítiť detaily, precíznosť a rešpekt cítiť všade, na každom kroku. Presne tak, aj úplne bežné veci tam majú svoj význam, napríklad také meetingy. Tie boli pripravené s 10-minútovou presnosťou a každý tam má svoju rolu. No a na čo ste tam vlastne boli? Za kým ste tam boli? Išli sme tam spoznať zákazníka a získať si jeho dôveru. Ukázať mu, že v NESE sú obyčajní a zároveň výnimoční ľudia. Hľadili sme detaily, čo sa týka komunikácie, ako to bude prebiehať, aké budú milníky a aká bude zodpovednosť. Je dôležité si tieto veci nastaviť správne od začiatku. No to bola nejaká naša ambícia, nejaký predpoklad, s ktorým sme tam išli, no ale podarilo sa, lebo veď plány mohli byť nejaké, ale ako to teda dopadlo a povedzte mi trošku viac o tom projekte, že what's going on? Áno. Tak cieľom projektu je modernizácia ich legacy aplikácie. Myslím si, že sme boli veľmi úspešní. Najprv sme im odprezentovali, ako v NESE fungujeme, čo pre nás znamená agentic engineering, AI development. A asi tak v polovici našej cesty sme im ukázali a vyvinuli za 3 dni prvý draft POC. POC ich natoľko prekvapilo, že si ho chceli sami otestovať. A myslím si, že to bol moment, kedy sme si získali, alebo začali získavať ich dôveru. A aj to, že v NESE vieme robiť pomocou AI development inak a násobne rýchlejšie. A Japonci sú extrémne tradičná kultúra. Nebol to pre nich šok, že za 2-3 dní ste boli im schopní ukázať nejaký fungujúci kus softvéru? Bol. Ale myslím, že to bolo pre nich veľmi pozitívne a príjemné prekvapenie a šok. To je príjemný šok. Príjemný šok. Príjemný šok. Chápem. A zemetrasenia boli? Boli. To bol šok pre nás. Tak 1-1 na šoky. OK. No a čo ďalej? Aké sú ďalšie kroky? Myslím si, že si môžeme pripiť na úspešnú spoluprácu. No tak nech sa páči. Kampaj. Čau Lenka, ty u nás líduješ adopciu agentic engineeringu naprieč veľkým myšleným tímom. To nie je ľahký job. Software engineering je industry, ktorá za posledných 50 rokov sa vyvíjala relatívne intenzívne a dostali sme sa do nejakého bodu, kedy je treba sa reinventnúť a ty u nás zastrešuješ to, aby si našim developerom pomohla dosiahnuť túto zmenu. Ale ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu, by ma zaujímalo, ako ty sama ako manažérka používaš AI pri svojom dennom pracovnom procese. Tak ja už si hlavne bez AI neviem ani svoj bežný pracovný deň predstaviť, pretože momentálne využívam všetky možné AI tooly, čo tu máme, počnúť
Gemini, Claude, Copilota, všetko možné, využívam, čo sa len dá. Pretože ako manažérka využívam nielen na tvorbu rôznych prezentácií, podkladov, ale samozrejme nie som ani native speaker, pomáha mi to trošku písať e-maily a pomáha mi to byť viac komfortná v tom messagingu, ktorý dávam na von. Takže ja ho používam dennodenne, neviem si bez neho predstaviť vôbec žiadny biznis deň. A takisto sa samozrejme snažím, aby všetci naši zamestnanci používali AI, keďže im to dosť drasticky vie improvenúť tú produktivitu. A jednak im to pomôže v mnohých ohľadoch, keďže vedia si spätne zreviewovať svoje myšlienky a vedia si na základe toho výstupu z toho AI vedia ich to nasmerovať nejakým spôsobom. Takže za mňa je to must have a je to taká moja obľúbená téma aj na interviews. A každého jedného nášho nového kandidáta sa pýtam, ako je na tom s adoptovaním AI. Čo sa týka už či chatbotov alebo nejakých Gen AI a ďalších. A ako sú na tom vedia? No, po väčšine sme stále v tom chatbot style, že len s ním konverzujú a snažia sa do nejakej miery autonómne napríklad napísať nejaké unit testy. Ale väčšinou sa skôr s ním radia. Myslím si, že už vieme sa posunúť na iný level, čo vlastne aj dokazuje teraz tá posledná spolupráca. Vieme to adoptovať na oveľa širšom skalovateľnom režime a o mnoho viac efektívnych produktov práce. Takže za mňa je to jedna... Tak ako človek niekedy mal základné zručnosti, vedieť angličtinu, vedieť pracovať s počítačom, podľa mňa AI už niekde na tej úrovni. Ako sa ja na to pozerám, tak ten aspekt technickej implementácie a adopcie mi príde už ako keby relatívne vyriešený problém, lebo tie modely sú už skutočne natoľko dobré, že keď majú ten kvalitný kontext, tak skutočne dokážu robiť obrovské kusisko roboty a mnoho úloh ako keby aj samé od začiatku do konca, ale tú skutočnú výzvu vnímam skôr na úrovni toho change managementu a tej adopcie na širokej škále a tej transformácii toho engineeringu skutočne z toho konvenčného do agenting. Čo si ty myslíš, že sú také najväčšie bariéry, ako keby v tomto, čo sú tie najväčšie výzvy, ktoré je treba ako keby prekonať? No, myslím si, že v technických výzvach sme pokročili o mnoho ďalej. Už by som, čo sa týka technickej časti, máme veľmi veľa nástrojov, ktoré možno nevieme správne používať. A za mňa najväčšia bariéra v tom celom je nejaký mindsetovo-procesný problém. V prvom rade podľa mňa ten change management začína v hlave, pretože človek si musí uvedomiť, že potrebuje fungovať iným spôsobom, ako fungoval doteraz a potrebuje sa naučiť možno iné skilly, ako boli predtým. A rozmýšľať viac kontextovo a modulovo, ako byť úplne ponorený technologicky veľmi deep v niečom. A podľa mňa najväčšia zmena je zmena mindsetu. A čo sa týka adopcie v nejakých väčších korporátoch, povedzme, kde už sú procesy dosť zaužívané a zmeniť niečo v tomto kontexte je iteratívna práca. Chce to nejaký dlhší vývoj a ísť krok po kroku a byť na jednej strane ísť s dobou, ale samozrejme snažiť sa adoptovať zmeny postupne, aby aj bol tam nejaký ten human touch, aby to stále bolo kontrolované, aby sme vedeli, čo adoptujeme, čo tým chceme dosiahnuť a akým spôsobom vlastne sa chceme posúvať ďalej, ale je to trošku taký dlhší proces a väčšinou je to o tom, ako teraz sa snažíme vlastne urobiť, presvedčiť. Že my to vieme urobiť, presvedčiť o tom, že to dokážeme adaptovať a hlavne teda snažiť sa možno trošku viac opakovať to isté, aby ten change sa dostal hlavne do tej hlavy. No, mnohokrát je možná aj otázka, že tie existujúce procesy, či teda ich ako keby upraviť a doplniť s tým AI, alebo ich jednoducho úplne celé zahodiť a na novo urobiť ako keby AI friendly. A to je pravdepodobne tá najväčšia mindsetová ako keby výzva. Aby toto... Treba si asi vybrať to najjednoduchšie v zmysle, čo
je najľahšie pochopiť a najľahšie zautomatizovať. Čiže urobiť si taký research, také review a vypichnúť tie veci, na ktorých to sa dá ukázať, aby ten mindsetový proces proste aby sa to začalo meniť, aby sa človek toho nebal. Lebo máme rôzne obmedzenia, aj čo sa týka nejaké adopcie, nejaké legálne a takže to je... Tých bariér a tých constraints v korporátoch je pravda, že nekonečné množstvo a myslím si, že je na nás, ako v tom dokážeme plávať a presvedčať a na konci dňa ten benefit tej produktivity sa nedá poprieť. Tak veľa síl mentálnych aj fyzických ti prajem v tomto presvedčaní nekonečnom. No a good luck, nech sa nám všetkým v tomto darí, lebo zmena sa zastaviť nedá. No. Tak teraz ste videli veľkú časť toho, čo robíme. Software engineering svetovej kvality z východného Slovenska. Ak sa vám to páčilo, sledujte naše sociálne siete a otvorené pozície. Ďakujem všetkým, ktorí vydržali dopozerať toto video až do konca a vidíme sa na budúce.